ma zaujala už ako dieťa. Ja som vlastne so Slovenkou vyrastala. A stále má ten časopis čo povedať nielen ako mladým ženám, ale aj vlastne celej generácii. Čitateľská súťaž bola podmienená tým, že sa čitateľky zapoja peňažnou formou do tohto projektu, tým, že si vydražia šaty alebo samostatnými peňažkami prispejú na účet, tak sa im tie šaty trebárs nepáčili alebo nemali sme ich číslo. Takže bolo to podmienené tým, že prispejú na Hniezdo záchrany a vlastne z tohto veľkého balíka, že sme vyžrebovali pani doktorku. Na Slovenke sa mi páči to, že veľmi rýchlo ide s dobou. Ten časopis nie je fádny, nie je monotónny, ale človek si tam nenájde nejaké také tie drby, klepy, ale naozaj také buď životné príbehy. A nie len ja, ale aj veľa čitatieliek, ako so mnou bude súhlasiť, že vlastne Slovenka je taký pravdivý časopis. To sa mi páči, že to nie je nejaký bulvár, ale zachoval si ten svoj imidž.